Naším cieľom je požiadať poslancov parlamentu, aby podrobne preskúmali dôvody a príčiny zlyhania manažmentu štátu a vyvodili zodpovednosť za 10 000 zbytočných úmrtí počas pandémie COVID-19. Záujem o petíciu je dôkazom, že na Slovensku je množstvo ľudí, ktorí sa chcú dozvedieť pravdu o pandémii, aj o tom, či bol postup štátnych a verejných inštitúcií správny alebo nesprávny. Podpora iniciatívy je povzbudením, že tento raz nebude možné za zlyhaniami štátu urobiť hrubú čiaru a zabudnúť na 15 až 20 tisíc životov našich blízkych, ktoré mohli byť pri lepšom manažmente pandémie zachrániť. Chcem zdôrazniť, pretože petícia vzbudila diskusie napríklad na sociálnych sieťach, že nemá nahradzať prácu ani zodpovednosť verejných inštitúcií. Cieľom, keď som nad tým rozmýšľal a keď som to spustil, nebolo vynášať súdy, ale prinútiť zodpovedných, aby sa k zlyhaniam postavili čelom a aby si urobili svoju prácu. Som presvedčený, že v záujme Slovenska, aby politici pri moci, tí súčasní, ale aj tí budúci, preverili postup štátu počas pandémie, aby sme vedeli pravdu, ale aj preto, aby sme sa v prípade, že by sa takáto krízová situácia mala zopakovať, na ňu vedeli lepšie pripraviť. Špeciálne komisie, ktorých cieľom je preveriť postup verejných inštitúcií v akejkoľvek krízovej situácii, sú úplne bežným nástrojom, ktorý mnohé štáty, ktorý vlády v zahraničí používajú na to, aby pochopili, čo sa stalo, čo zlyhalo a aby boli schopní poučiť sa a do budúcna nezopakovať rovnaké chyby. Preto práve medzi kľúčové požiadavky petície, ktoré cieľom je získať 100 000 podpisov, patrí zriadenie dočasnej komisie na prešetrenie postupu kompetentných pri riadení pandémie. Túto špeciálnu komisiu by mala zriadiť Národná rada Slovenskej republiky, preto je aj petícia smerovaná na poslancov parlamentu. Zároveň by som chcel informovať, že práve dnes na našej web stránke, a budete to mať aj k dispozícii, zverejňujeme podrobnú správu o priebehu riadenia pandémie a o tom, ako sa rozhodovalo o opatreniach, ktoré mali pomôcť obmedziť šírenie koronavírusu a ochrániť životy obyvateľov na Slovensku. Táto správa ukazuje a upozorňuje na veľmi chaotický, netransparentný priebeh, vietor nám trošku robí šarapatu. Správa upozorňuje na chaotický a veľmi netransparentný priebeh príjmania rozhodnutí, neskorú a veľmi pomalú aplikáciu najnovších vedeckých poznatkov do praxe, zameranie pozornosti vlády, jednotlivých ministrov a zodpovedných ľudí na neoverené riešenia a čo bolo veľmi tragické a čo podľa môjho názoru významne poznačilo priebeh pandémie na Slovensku, bola absolútna strata dôvery verejnosti k opatreniam práve v dôsledku chaotickej politiky a zlej komunikácie. Myslím si, že aj táto správa je dôkazom, že je čas a napriek tomu, že už našťastie máme asi to najhoršie z pandémie za sebou, že je čas, aby sme sa naozaj pozreli zodpovednosti čelom a aby štát vyvodil dôsledky z toho, čo sa stalo. Pretože je úplne zjavné, že politici, vládni, ale aj tí opoziční, zlyhali, keďže vlastné politické ciele im boli bližšie ako ochrana životov. Myslím si, že je povinnosťou Národnej rady a ďalších urobiť nezávislé prešetrenie priebehu krízy. To najmenej, naozaj to najmenej, čo môžu urobiť po tej katastrofe, je zabezpečiť, aby sa ľudia dozvedeli pravdu. Zároveň, a týmto budem končiť, iniciatíva Mali ešte žiť v najbližších týždňoch pripraví podnety na generálnu prokuratúru, Najvyšší kontrolný úrad a protimonopolný úrad. Cieľom týchto podnetov bude preveriť postup a rozhodnutia viacerých štátnych inštitúcií počas pandémie. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť a nech sa páči priestor na vaše otázky. No predovšetkým odborníci, to znamená jednak zo zdravotníckeho prostredia, ale aj z prostredia manažmentu. Som presvedčený, že odborníci, ktorí sa žiaľ
aj na Slovensku počas pandémie snažili byť hlasom zdravého rozumu, boli často nevypočutí. Často boli ich rozhodnutia alebo odporúčania menené na poslednú chvíľu a myslím si, že toto je šanca, aby aspoň takto dodatočne dokázali povedať verejnosti, čo sa pokazilo a čoho by sme sa mali do budúcna vyvarovať. Slovensko nemá veľa odborníkov, ale myslím si, že v tomto prípade je zodpovednosťou Národnej rady a bude zodpovednosťou Národnej rady v prípade, že petícia bude úspešná a poslanci sa s ňou stotožnia, aby vybrali takých, ktorí naozaj budú schopní preveriť, čo sa stalo. Nepredpokladám, že sa zber podpisov skončí do volieb, keďže nemám za sebou stovky ľudí, ktorí by mi zbierali podpisy. Je to iniciatíva, ktorú robím sám, ale tých 10 000 podpisov po 3 týždňoch je pre mňa povzbudením, že o niečo také, ako petícia chce, je na Slovensku záujem. No, záväzok pre akýkoľvek parlament, ktorému bude petícia predložená v prípade, že sa podarí zozbierať dostatočný počet podpisov. Ja. Zaoberal som sa tým asi pár mesiacov. Podrobne som si prešiel kompletne všetky rozhodnutia vlády, všetky zasadnutia vlády, všetky kľúčové rozhodnutia na ministerstve zdravotníctva, ministerstve obrany a urobil som taký, neviem, 20-stranový sumár o tom, čo sa stalo, ktorý môže slúžiť aj ako podklad pre kohokoľvek, kto sa zaujíma o to, čo sa na Slovensku pokazilo počas pandémie. Môžem sa cítiť zaujatý, ale každý, kto si prečíta tú správu, si môže na to urobiť vlastný záver. O to môže urobiť vlastný záver. Snažil som sa v zásade, tam citujem rozhodnutia a popisujem oficiálne stanoviská, ktoré dávala či už vláda, alebo jednotliví ministri, alebo iné zodpovedné inštitúcie počas tej pandémie. Správa Petra Pažitného a Rudolfa Zajaca, alebo ich analýza, je zameraná na to, aby vlastne zmapovala počet nadmerných úmrtí na Slovensku a porovnala ho s nadmernými úmrtiami v iných porovnateľných krajinách. Ja nie som ani zdravotník, ani zdravotnícky analytik, to znamená, že túto časť som nechal na expertov. Ja som sa zaoberal naozaj priebehom manažmentu, to znamená, ako vláda rozhodovala, aké rozhodnutia príjmala, ako dlho jej to trvalo a za akých okolností dochádzalo či už k lockdownom alebo rôznym tým známym opatreniam, ktoré sa ukázali, že neboli príliš účinné, ako bolo napríklad plošné testovanie. Čiže netvárim sa ako expert na zdravotníctvo a preto ani tá správa sa netýka hodnotenia postupu lekárov, nemocníc a podobne. Týka sa čisto vrcholového manažmentu pandémie, tak ako sa udial v rokoch 2020-2022. Viete čo, však takto, že myslím, že generálny prokurátor začal trestné stíhanie práve na základe analýzy, ktorú vypracoval pán Pažitný a ďalší spoluautori. To znamená, kebyže ja nie som ten, ktorý by mal vynášať súdy o trestnoprávnej zodpovednosti. Na to tu máme inštitúcie. Pre mňa vyvodenie zodpovednosti znamená predovšetkým pravdivé, triezve popísanie toho, čo sa stalo a prijatie opatrení, aby sa do budúcna už nič také nezopakovalo. Pretože vieme, že ten manažment bol veľmi improvizovaný a do istej miery to bolo ovplyvnené tým, že to bola naozaj pandémia, aká sa nestala na celom svete za 100 rokov. To znamená, že samozrejme, že je ťažké byť 100% pripravený na takúto výnimočnú udalosť, ale zároveň je pravda a práve tá štúdia Petra Pažitného, Rudolfa Zajaca a ďalších na to upozorňuje, že boli štáty, ktoré sa napriek tomu dokázali zariadiť lepšie ako Slovensko a výsledkom bolo podstatne menej úmrtí, ako bolo na Slovensku. A myslím si, že už len tento samotný fakt je dôvodom na to, aby sa tým kompetentne zaoberali. Aby sme proste neobrátili list a nepovedali si, že no dobre, stalo sa, bolo to hrozné, bolo to nešťastné, ale už sa k tomu nevracajme. Myslím si, že to je veľmi nesprávny postup a najmä v prípade, keď hovoríme o stratených životoch, a ktorých bolo na Slovensku príliš veľa. Áno.
Nevypracujem ich ja. Našťastie sa mi podarilo spolupracovať s právnou kanceláriou, ktorá, povedal by som, že robí tú odbornú časť tých podkladov. Tie podania napríklad na NKU a protimonopolný úrad sa budú týkať najmä nákupu materiálu a spôsobu, akým sa to dialo. Podnet na generálnu prokuratúru sa bude týkať vôbec spôsobu manažmentu pandémie. Za normálnych okolností áno, ale všetci vidíme, že nič také sa nedeje. Naopak, skôr keď aj sa objavia nejaké kritické hlasy, tak aj oficiálne stanoviska úradov sú skôr defenzívne, než vysvetľujúce. To znamená, že aj táto iniciatíva bola práve jedným z dôvodov, prečo som sa do toho pustil, bol práve tento alibistický prístup zodpovedných inštitúcií v vyvodení zodpovednosti. Takže táto iniciatíva slúži na to, aby sme ich spoločne povzbudili k tomu, že nestačí obrátiť list, ale mali by naozaj povedať, čo sa stalo a mali by to povedať spôsobom, ktorý bude zrozumiteľný, podrobný a ktorý bude užitočný a do budúcna. Ďakujem veľmi pekne.